sobotu 24. októbra zorganizovali členovia miestnej organizácie Slovenského rybárskeho zväzu Holíči tradičný výlov zámockého rybníka. Z dôvodu prijatých protiepidemických opatrení sa však konal bez účasti verejnosti, ako aj bez sprievodného programu. Výlov bol naplánovaný už dopredu na 24.10. s tým, že teda sme oslovili regionálny úrad verejného zdravotníctva, či môžeme tento výlov uskutočniť ešte pred 24.10., kedy vyšli nové opatrenia. Vo štvrtok, myslím, že večer. Takže nám bolo zaslané stanovisko, že áno, že jedná sa vlastne o pracovnú činnosť, aby sme dodržali jednotlivé opatrenia, čo sa týka COVID-19. Čiže rúška, rukavice, dezinfekčné prostriedky, zakázaný príchod osôb do miesta pracovnej činnosti. Samotný výlov prebiehal podľa obvyklého postupu. Rybári roztiahli siete vo vodách rybníka krátko po 8. Hotovo mali okolo poludnia. Zo zámockého rybníka sme vylovili 1500 kg kapra rybničného, 31 kusov šťuky severnej o dĺžke nad 70 cm, 15 kg lieňa sliznatého a 1130 kg karasa striebristého. Myslím, že to je štandardné množstvo vylovených ryb, aj keď vždy teda dúfam, že bude niečo naviac, že teda ten výsledok celoročnej práce, či už pána Baláža a pána Ferova, sa zhodnotí o troška viacej, lebo teda oni sa starajú vlastne či už o krmenie, alebo teda o chod toho zámockého rybníka. Neboli také prírastky, aké sme očakávali, ale aj tak sme spokojní a hlavne, že sa nám podarilo zloviť tento rybník v týchto ťažkých chvíľach. Výlovom rybári završili svoju celoročnú prácu. Ponúka sa tak otázka, kde poputujú takmer 3 tony vylovených rýb a čo čaká samotný zámocký rybník. Tieto ryby nie sú určené pre trh, áno, sú určené teda pre lov rýb, športový lov rýb, takže boli vysadené, tie čo sme odlovili, tak boli vysadené do našich rybárskych revírov. Tento rybník, ako každý rok, teda minulý rok sme ho nezazimovali, ale tento rok ho chceme nechať vyzimovať, nenapustíme ho, vlastne tak by som chcel povedať, nenapustíme ho, necháme ho takto vypustený a budeme sa snažiť, aby vymrzol, teda dúfam teda, že zamrzne a tým by sme sa zbavili teda nežiaducich prvkov, ktoré sa v tej vode alebo v tom bahne teda nachádzajú. Násadu ako každoročne riešime teda v jarných mesiacoch, kedy zakúpime teda kapra K2 alebo K1 a potom ho vlastne dopestujeme do tej hmotnosti alebo tej dĺžky, nie že tržnej ryby, ale tej lovnej ryby, a ktorú potom pravdepodobne takisto v týchto v októbri budúceho roku zás bude, dúfam, že už teda slávnostný výlov vykonáme.